Dobrý deň, uh, znova. Uh, Zdraví vás bolavý zub alias Black, uh, tá, uh, tak ti poviem. Tabletka zatiaľ nefunguje. Uh, Fedo mi to minule poslal takýto replay. Najprv mi musel, uh, <São a bem -esté> poslal na Facebook, potom mi ho poslal v maili, potom mi to poslal bez, bez replayu, potom bez screenshotov a potom to dal celé na kopu. No bolo to vtipné. Ale písal, že mal príjemný večer a bol v nálade. Takže nechcem sa ďalej o tom rozširovať, pretože náhodou to bude pozerať jeho žena a bude mať zle. No každopádne poslal mi Lalanda Halanda, protože Laland Haland je fajn. Enemácii mali, mali čo? Ej, Tigr? A neviem, či to je. Tiger, či už bol v reálu, asi áno. Veneto, Veneto. Colombo Conqueror, mi dvajka, pekne. Chlapci z Greyu. A ty máš Maruša v týme. Marus eh, 67, hezky. To... To je príjemné. No pekne. Pekne. Samozrejme jedna z obľúbených map každého hráča uh, World of Warships. E, e, Slzy púšte, tzv. E, Tears of a Deserte. Eako? A do toho iný mod, aký sa tu hodí, epicentrum pre istotu. Keď už, ke, keď už ťa ako nesklamala mapa, tak ťa sklamal mod. ako ten Wargaming vie ako potešiť zákazníka. Oproti je tam smalan Z a kosak. Z44 by nemal byť problém žiadny. S kosakom sa chvíľku natrapiš, aj keď teda ako, ako desnový halant by tam nemusel byť až taký prúser, ale dostane cez, cez prdol, keď sa uvidia. No ale každopádne ten Smaland jako v divízii s Konkurorom a Kolombom by mohol byť problémový, ale vzhľadom, vzhľadom, na to, že Smaland je, bol spotnutý Uh, jeho uh, lietadlovčičkou Maxom Immelmanom a smeruje aj s Conquerorom a Colombom na opačnú stranu mapy, tak je to fajn. Čože menej fajn je, že tam sa dve Veneta. Takže 4 z 5 sú proste na opačnej strane mapy. On tu má Izunko. Kroncer. Kokoda som čítal, že Kočner. Normálne mi oči vyjebalo. Viem, čo ten robí v hre ty vole? Čo mu to povolili? No lol. <coughs> to by bol zákazník, to ti poviem. Ale tuto sem fakt plísť nebudeme. Do toho je EGIR. Agir EGIR. A? Eagle Eye Warrior. Hmmmm. To je hodný akčný nick, to ti poviem. Torpedka na čumák. Ale Izumo to mierne stočilo, takže možno chytia aj dve, či? Či? Mhm. Uh -huh. Tak Izumo nechytila ani jedno, ak chytil jedno. No jo ja, no. Ja som to typoval na opačný, ako ten. Ten sranda. Enemy is about to win. No, tak to je fajn, Začne hra, pustíš prvé torpeda a hláška ti povie Enemáci uh, vyhrávajú. A? Už report Heisenganga No jo. Uh, Maruš, uh, Maruš uh, Ružový ako sa neosvedčil. Hnedka ze startu a on už nehra. Hm. Tak to je veľce príjemné. Ja, a ne, ne že by nemali zrovna 2 dedečka v strede mapy pre istotu, aby akože sa nepovedalo. Že teda niečo sa deje. Tuto to s tým izumom ako idú dopredu. Neviem, či si uvedomili, že pred chvíľou na nich išli torpeda a že není to úplne ako... Lezu do Mogamky, nevedia kde, je dedečko. Mogam ich práve trafila torpedami, tak krásne s tým agilom. tak tento tam normálne pochytal, pre istotu. A práve sa blíži do niečoho, čo pochytá ešte krajšie a hlavne to Izumo, pozri sa na to. Jeb, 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 bum. Pekne. No tak. Izumo vybavené. Uh, Jerzy Švirsky na palube, pretože expert na torpedový výzbroj, 8 trafených torped, tak máš rovno akože rýchlejší reload, pekné, ne? Eagle Eye Warrior, <láh> je ako tak, že keď pre vás pripomienka do budúcna, pokiaľ budete hrať s Eagle Eye Warriorom alebo iným Warriorom, prípadne Invaderom a podobnými, Snipermi a inými nikmi, uh, alebo niekto to bude mať v niku USB, a podobné sprostosti, tak ako treba sa mať na pozore, ono väčšinou z kapete vyvedla neho, ne on. Jošino sa došlo pozrieť, kde mu teda skapalo to Izumo, že on by sa teda rád pozrel na to, čo sa tam vlastne udialo. Hm. Pekne, no, tak Jošinko nám ide a pláva. <coughs> ja už teraz, <coughs> Jošinko sa nám ešte vytáča doprava, u mierne. A Jošinko nám stále drží kurs na to, že torpeda mali spod 1,8 km. Hm, hm, hm. Taram, tarararararam, tam, tam, krásne. Pokémon, pochytaj ich všetky, Pokémon, ty kokos. Skoro som bol vulgárny. Dobre, ne? Jeden ničiváček, druhý ničiváček. No jo. T to proste chceš. Ja si hovorím, prečo mi to s tým Haalandom, keď sa snažím len tak trafiť, torpeda nejde. A ty musíš naraziť na takýchto normálne hašek, kámo. To je, to bolo jeden aj druhý. To je moc toto. Tak povedz mi, ja pošlem tie torpeda, jak pán a nikto to nechytí. Fedo dojde so 4 promilami, zapne hru. A pardon, som to povedal na hlas normálne to tam pustí a ja mu to pochytajú jeden po druhom, jak keby sa nechumelilo, ako toto je, vidíš, proste túto hru treba hrať proste s dobrou náladou, tak teraz som na to došiel, teraz som vám poskytol ten živý pohľad kontribútora, ako to vlastne s touto hrou je. Teraz viete pravdu. Hm? A to teda by som rád pripomenul, že celý čas enemácky tím obsadil kompletne, kompletne celé to epicentrum a v stredovom kruhu není stále nikto. Enemáci proste už prešli o 5 lodí, keby nebolo tých 5 lodí, tak vlastne tá hra už by bola práve skončila na body. Ale keďže enemáci sa radi zase za samovraždí uzjavne, tak tá hra akože ešte stále pokračuje. Aj napriek tomu, že teda... ...túto sa dejú veci... Uh -huh. Mad J. Neviem, či Kolombo e, to má ako nápis, že je nahnevaný. Ale... Ale my dve napravo. Hmm. Je ako kámo, spotnú lietadlovku byť v Halandovi, to je veľce lákavá ponuka. Ó, to je veľce lákavá ponuka, ja už bych točil plný doprava už už bych tam išiel. Sral bych na ten kep, to už, to už len z princípu, že... Taká fajná hra, dva ničivačky, tak idete ešte po No čo Kolombo. A Kolombo sa zastavil. Kolombo to čakal, Kolombo to videl, on to tušil. Hý, škoda. No nič, ja ideme, ideme na desert. Tak schválne, ako dlho nám vydrží desert? Neviem, či som niekedy v živote komentoval toto, ale budem to komentovať teraz, keďže to uvidíte pokiaľ sedíte v DD, v akomkoľvek DD, majte vypnuté Ačka, to znamená protilietadlovú palbu vypnutú a zapínajte to vo chvíli, keď tie lietadla vás fyzicky spotnú. Pokiaľ vás tie lietadla nespotia, tak nepotrebujete celému, celé mape a všetkým dopredu oznamovať, že vlastne vy ste tu a, a ešte mu dávať 5 km dopredu vedieť, že teda po akým smerom má ísť po vás.

Uh, ja len teda <coughs> pre správnosť a pre, uh, pre, pre tých ľudí, ktorí uh, stále nepochopili alebo stále nevedia, akým spôsobom sa majú pozerať na tie mega čísla, keď sú v týchto replayoch, by som rád pripomenul, že desiatkové dedečko má priemerný damage 50 tisíc a to je v podstate 50% servera, hej, polovica hráčov dokáže s dedečkom na desiatom tíre dosiahnuť 50 tisíc damage. Takže pokiaľ niekto z vás trafi damage 70 tisíc a viac, už je fialový. Samozrejme pokiaľ niekto posielate replay a vidíte, že damage je na 150 tisícoch necelých, to znamená, že neste fialový, ale fialový a už ste tak dobrí, že by ste to oh, oh, hneď ale v momente mali prestať hrať a dať šancu novým a lepším hráčom. Jednoznačne pozitívny, toto je normálne tak poučné video pre vás. Ja som tak dobrý, že, rob, že takéto veci robím, no to je úžasné úplne. Sam sám sa nám musí človek pochváliť, pretože kto už nie ťa pochváli, tak to skoro 7, skoro o 7 ráno. Hm. A Heisenyang je stále AFK, <tým> ten sa na chudák stále neprebral, Jako ten je tam stále kompletne mimo. Neviem, či ho ten Smaland vidí alebo nevidí, ale keďže, stále, teda keď, keďže Smalan svieti, tak predpokladám, že asi ho vidí. Neviem, či Imelman tam pôjde. Imelman sa chudák snaží zdrhnúť pred Smalandom. Uh, Conqueror hm, v polohe Eležmo na mape. Kolomba a Conqueror sú spolu v divízii, Mi dveka to stočila. Jedno z tých venet prežilo. <todobrý> to naháňajú gumo, Jugumo. Kámo, toto je bordel na tej mape. A toto, toto celé je spôsobené epicentrom, chlapce, devčatá. Epicentrom. Dobre? Pozri sa. Minuta, minuta bola do vyhry ako Minuta. Už to nabehlo na dve minuty. Toto je tak nechutný mód toto, že to je hrúza a des. A tu sa objavil priestor na, akože na ten na kepíček. 6,7 km je Kolombo. E, lietadlovka hľadá Halanda, stále ho nevie nájsť. Vidíš, stále ho nevidí, stále ho nevidí, jačka vypnuté. Otočka okolo Kolomba, úplne na... E, by som povedal Renaultovy chlop. Konqueror si cúva dotrpeť, teraz vidíš, že spotnutý a vidíš Ačka, bum, s barážou, bum. Ďalšie trafené torpeda, to znamená, to máme tretíkrát trafené torpeda, ich tam 24. Neviem, či ste si boli všimli, akým spôsobom mu to odrátalo v podstate, akože... Uh, ...to torpidos a rýchlosť vlastne prebíjania. HALANDA jeho mocné Ačka, samozrejme, easy. To je v podstate, tu, tu sa ani nebavíš veľmi. Jakým spôsobom to odpaluje lietadla, to bohužiaľ. Jako. A lietadlovka proti Halandovi zapnutou barážou, to je veľmi nechutná kombinácia. Jako nič zlom, ale to fakt Wargaming niekde, niekde, v, tom, v tomto momente. Keď to niekto nastavoval, tak to bol asi tiež taký nejaký. No, sa tam e, družili po pri nastavovaní, pretože ako to je jednoznačne nie je normálne. Aby to mala Ačka výkonnejšie ako všetky ostatné lode na mori. Uh, konvica, neviem či nám neuteče z tých torpec, vidím to takto z uhla pohľadu mojho. Koko, to čo bola za to Z uhla pohľadu mojho? Šššš, tabletky zaberajú. A? neuteče? Minúta dokonca znova, zase majú 900 bodov, počkaj 940. A? torpetka? Torpetka budú? Torpedka máme 3. Hmm, Veneto? Vittorio? Ah, Vittorio spapalo tiež jedno. Je 40 sekúndy do konca. Kolombo je dead, minúta, minúta 30 do konca. To, to čo letelo na, na, na pozadí a ponad, ponad mori, lúky a ho horia a mori, lúky a horia. Eee, hori, lúky, moria a hori, hori, lúky, dobre. Eee, letela okolo neho lietadlovka, nevšimli ste si, ale už je dole z lietadiel. To tie vety, ktoré som práve vyprodukoval zo svojho úst, prosím, nevnímajte vážne, pretože zjavne, zjavne to nie je všetko s kostolným poriadkom. Uh, každopádne sa práve otočila situácia komplet, pretože NMA-kom ostáva Z44, ktorá okupuje sten mapy a lietadlovčička, ktorá v tejto chvíli akože chudák, normálne mi ho Ten už fakt nemá žiadnu šancu ani nárok. A viete čo je najkrajšie na tejto celej hre? Že Maruš je AFK. Normálne ten Maruš kámo s tým Heiseniangom práve dostane 100% win rate pri AFK móde. Pretože proč by ako ne, do toho dožila tá letadlovka, do toho ďalšie lietadla. 25 lietadiel, 3 kily, 2 ničiváky, první krev, veľká ráže a stále má dedečko skoro fullové. 5 sekúnd do konca hry. Mama, tak toto vy mi posielate takéto replay, že vám a hamba. A hamba, že vám není. Je toto možné, pozri sa na to. Takéto. Ta, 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 takéto veci sa tu dejú. Počkaj, ja musím nakliknúť na správny replay, bo uvidíte aj to, čo sa aby ste videli. Normálne, pozri sa na to. Laland Haaland. 233 tisíc s dedečkom. 29 trafených torped, kámo, to keby si dal 29 torped so šimi, tak to je tak pol mega. 25 lietadiel, 3 kli, není o čom. Base po 2600. Um, normálne by som to Maruša reportoval aj takto z toho replayu, už len z princípu, že dostane takýto win rovno. Nie som si úplne istý tým, že prečo má tak strašne malo expo, pretože aj napriek tomu, že sa tam 8 ja si myslím, že výkon, výkon si zaslúžil 3000 plus. No, ale Wargaming povedal, že ne, ne, A je to celkom príjemné. Jošinko, Pokémon, Hitač, Izumo, Midway, Conqueror, Veneto, Egir, Eagle Eye Warrior. Hm. a A tuším, že tu, ma, tu by sme ešte mali mať kredity na konci. 350 tisíc zarobené, no pekne. Pekne. Škoda, že tam není trojka, ale to bude aj s tými osmičkami. Každopádne za predvedený výkon, e, gratulujem za predvedený výkon. Není tam krakeňák, ale dostaneš aspoň teda cenu útechy za toto video, pretože 29 trafených torped a ako celá strana a hlavne... Jako, poviem ti to, čo hovoria mne, Opodozrievam ťa z toho, že si hral proti plateným hercom, každopádne výsledný efekt bol celkom pekný, fakt. Dalo sa na to prudko pozerať a dokonca e, tak, také myšlienky, ktoré som vyprodukoval v tomto videu, sa len tak často nevidia a hlavne nepočujú. Takže e, urobíme si spoločnú radosť, ja ti to zverejním a ešte ti pošlem aspoň kamuflážový kód a, a tak. No normálne, kokos. Kde to vy robíte s tými ľuďami? Ja to hrám a nik nič netrafím. toto to je možné? A ja som tu ten kontribútor. No nič. Uh, Fedo, díky moc za poslanie replayu. Bolo to veľmi príjemné. Vám díky za pozeranie zase ďalšieho videjka alebo počúvanie môjho príjemného uh, hlasu, ktorý sem tam nevečer rozpráva. A uh, Fedo si nájde v odpovedi uh, taký veľký, že... Uh, kód? <laughs> kód! Veľký. Vy hovada. A, a my się zapoczynamy w dalszym wideo, ciao. E,